takzvané série prvého dielu na random hovadinky. Budem tu narobiť každé ráno nejakú vec. Budú to krátke videá, niekedy 4 minúty, niekedy 5, ale určite nepresiahnu výšku 7 minút. Budú to iba krátke videá, kvôli čomu, lebo kto by chcel sledovať videá ráno, proste kúkne, rozveselí sa, zase zaspí. Čiže asi takto. Potom budeme tu narobiť rôzne efektíky. V tomto dieli to nebude, lebo to je informačka. Pôvodne som mal pustiť hudbu, ale nevadí. Som neverný. No a vlastne toto je len informačka, ale ďalšie diely budú dosť preafektované. No, proste tam bude mega veľa efektov. Čiže sa s tým bude musieť veľmi obtáčavať. A tento diel bude posledný, hej? Čo mi nebudú efekty. Na hre nejakej hry tak to bude málo. Hneď ako sa mi opraví herná konzola, keď vôbec sa mi opraví, tak vlastne chcel by som natočiť GTA 5, keď chcete. Potom by som mohol natočiť Far Cry 3 alebo 4, alebo Assassin's Creed, keď pôjdem ku kamarátovi. Assassin's Creed by som chcel natočiť s promokom, ktorý ho nepoznáte, tak kanál vám možno dám do popisu, záleží od toho, dneska si zistím, či má video. Keď nie, tak si dajte promok video. Či dajte si promok.sk a názov jeho videa vám dám až niekoľko minút. Čo ja viem. A dneska možno zase nedostaneme úlohy, čiže možno neuisťujem vás, bude viacej čas na natáčanie a teda. Čiže vylepším videá, dostriham ich lepšou kvalitou a teda. Fajn. Čiže toto by bolo z random hovadiniek všetko. Majte sa dobre, hovoril som, že to budú krátke videá, že majte sa dobre, vstávajte a choďte si umyť zuby a choďte do školy. Bude to aj cez víkendy, čiže niekedy vám to takto hovoriť nebudem. Dobre, majte sa a vstávajte. Čau!